to štěstí dát ten gol, mali jsme veľa tyčiek, veľa šancí, ale bohužel se tam nějakého nepadal, jich brankář zachytil všechno a pokud nedáme goly, tak nemůžeme hrát zápas. Máš se rozbírat do zápasu aj předtím, stále tak nevím, čo robím, musíme dať gol my konečne, lebo takže dávajú oni dávajú gol, potom asi nejako na nákopne, ale my sa musíme nakopne ešte predtým. Po takom tom priebehu je asi jeden bod maličku, že? Tak myslím, že je to veľká škoda uhrať jeden bod, ktorá sa dala vyhrať, bohužiaľ sa nám to nepodarilo, lebo sme nedali gol inom.